Tak stavím sa s tebou, že takúto funkčnú pololadu si ešte nevidel. Nech sa páči, tu je jej stvoriteľ. Prečo takéto vôbec niekto vyrobí? To je dobrá otázka. My sme tu absolútne totálni blázni. A tak majster tuningu Jozef chytil prvú ladu, ktorá mu prišla do cesty, rozrezal ju, pridal na spodok kolesa a tu je výsledok. Vnútri máme dva elektromotory, ktorý jeden vie ísť dopredu aj dozadu, súbežne, a je to napojené na dva pedále vpredu. Táto placatá brutalita funguje na ovládanie presne tak ako tank. Čiže keď pridám jedným viacej, idem viac doľava a doprava. Prvá cesta nebola veru celkom bezproblémová. To trošku ušlo a trafil som stĺp. Baterky sa nabíjajú asi 6 hodín. Elektrolada Placka dokáže na ceste lietať až 30-kou. S týmto, keď trafím niekomu do členkov, tak konečná. Pololada samozrejme má aj svoje nevýhody. Krkáme podvozok. Ľudia, keď nastúpia na placatú brutalitu, reagujú takto. Ja odpadnem. To podvoz. Čo hovoríte na novú elektrickú Nivu? Super. Chcem tam dať ešte stresný nosič, záhradku a podobne. Ešte nám chýba anténa, postrekovače nejdú. Elektrolada Placku môžeš vidieť na Karat Festivale v júni. Je to také polovičné auto. Jaj, a pre ďalšie šialenosti nezabudni sledovať môj kanál.